Teším sa, že sme sa dnes stretli veteráni kresťansko-demokratickej politiky, harcovníci, ktorí sme boli v ústavných funkciách za kresťansko-demokratické hnutie. A teším sa, že sa nám podarilo diskutovať o výzvach súčasného sveta, o tom, ako sa dnes robí politika na Slovensku. Myslím si, že takýto dialog, keď hovoríme, rozmýšľame, ale aj sa vzájomne počúvame, potrebujeme na Slovensku, v slovenskej politike a potrebujeme ho aj v kresťansko-demokratickom hnutí.